Pane, ale ja chcem so švihadlom chodiť a nie... A so švihadlom preskáčet. Tak sa musí vrátiť. Čas ide. Pane, to ukázať? Môžeš aj dozad. Počkaj, Radko. A preskače takto. Ide robota, chlapi? Ale nejde. Prečo? Nemáme gumičky. A mal by si tam tmu. Poď sem. Máš pripravy, keď už máš takto. Tak. Ešte práve? No, to bola paráda. Letiaci hlavou, aby ti zastých nespočetne dala liek, keď sám si sa túlal v zaprášených uliciach miest, v zadimených krčmách karty hral a stále hľadal žitia svojho cieľa. Teraz už vieš, že ho máš a preto stále vdiaľ sa poberáš. Tak teda choď stále vdiaľ, ústrety nových rán, kde spoznal si priateľov pár, čo v špinavých Kanadách blúdiaci po horách hľadajú na ľudskú zlobu a soženie. Našiel si svoju rozprávku, veď v lesoch sa cítiš ako král, čo neviazaný pútami predsudkov, túžiaci po kráse poznaní, vždy vie, kde kryštálovú studničku objaví, rozumie vtáčiemu štebotu a ľuďom piesňami rozdáva lásku a smiech. Minulo 19 rokov, bolo zapálených 19 výročných ohňov, tak ako je zapálených 19 pastiel, aby na osade Majslover mohol byť zapálený dnešný deň 20. Kamarát, ja vravel som, tá pereď bude zrádna. Daj si pozor na silný prúd a drž sa pevne pádla, tam si vydýchneš. Prečo si nedal, kamarát, hneď na moje rady? Smial si sa a vravel si, že mňa nič neodradí. Ani tá skala čertová, či jak jej to hovoria. Za chvíľu tam zlehli sa
všetci ľudia z okolia. Za chvíľu tam zbehli sa všetci ľudia z okolia. Rád sa spúšťa po vlnách, kano sa rozbilo o čertovú skalu. Márne bolo volanie o pomoc, o záchranu. Márne bolo volanie o pomoc, o záchranu. Takže ešte raz ďakujem a ahoj. Kosto na 12.